Keď som mala asi 19, bola som veľmi nadšená z jedného speváka, volal sa Jamie Cullum, a som mala napočúvané všetky jeho pesničky, videla jeho koncerty a strašne som sa s ním chcela stretnúť. Niekedy som si predstavovala, že aké by to bolo. A dokonca sa mi podarilo byť aj na jeho koncerte. A neviem, že či vy máte nejakú takú osobnosť, ktorá je pre vás zaujímavá alebo inšpirujúca. A skúste si predstaviť situáciu, že zrazu sedíte doma pri telke alebo si pozeráte nejaké videá na YouTube a zrazu tá osoba zaklope na vaše dvere. A ako keby napríklad Jamie zaklopal na dvere mojej izby a by bol taký, že Anička, otvor, a chcel by som ťa naučiť spievať. Alebo predstavte si, že taký Messi zaklope na vaše dvere a Ferry, chcem ťa proste naučiť hrať futbal a všetko, čo ja viem, chcem odozdať tebe. Čo by ste robili? Pochybujem, že niekto z nás by bol taký, že no, nechce sa mi teraz, to pozerám film alebo otvorím ti niekedy inokedy. Samozrejme, že každý z nás by utekal a čo najskôr chcel otvoriť dvere. A v Biblii je v Zjavení Jana taký verš, ktorý hovorí Pán Ježiš pre nás. A hľa stojím pri dverách a klopem. Ak niekto počuje môj hlas a otvorí dvere, vôjdem k nemu a budem stolovať s ním a on so mnou. Kráľ vesmíru, v ktorom je plno všetkého, klope na naše dvere. A my veľakrát reagujeme presne tak hlúpo. Že len sedíme a necháme ho klopať. A ja som rozmýšľala nad tým, že prečo to tak je, prečo sme takí pasívni. A potom som si vygooglovala meno Ježiš a som si len prezerala obrázky, ktoré vyskočili ako prvé. A na veľa z nich bol Ježiš zobrazený ako niekto s prepichnutým srdcom, alebo na kríži, alebo s pohľadom upretým dohora. A veľakrát to v nás tak evokuje, že Ježiš je niekto, kto je slabý, alebo nudný, alebo nemoderný. A som si uvedomila, že pravdou je presný opak, že Ježiš je najmocnejší hrdina. Je to niekto, kto porazil hriech, porazil to, čo je najsilnejšie na tomto svete, porazil smrť. A je to niekto, kto je absolútne moderný, pretože on vidí aj všetko, čo sa deje na Facebooku a pozná každú jednu celebritu a vidí až tak do hĺbky srdca, hlbšie ako akýkoľvek bulvár. Je to niekto, kto stvoril umenie, kto stvoril smiech, kto je dobrodružný a zábavný. A niekto taký klope na dvere tvojej izby, tvojho srdca. A tak najbližšie, keď možno budete doma, sedieť v vašej izbe a budete sa cítiť sami, tak vedzte, že na vaše dvere klope niekto, kto položil život za to, aby mohol byť s vami. Alebo ak sa budete cítiť nemilovaní, tak vedzte, že na vaše dvere klope niekto, kto je láskou sám o sebe. Alebo budete mať taký zmetok zo seba a budete potrebovať radu, tak vedzte, že na vaše dvere klope niekto, kto je lepší ako akýkoľvek psychoanalytik a vidí vám hlboko do srdca. Alebo keď sa budete cítiť možno zradení a nepochopení a budete mať pocit, že vám nikto nerozumie, tak vedzte, že na vaše dvere klope niekto, kto absolútne vie, aký to je pocit a kto si to prežil až do smrti. A ak budete mať pocit, že ste bez života, že váš život nemá zmysel, že zažívate strašnú nudu, tak vedzte, že na vaše dvere klope niekto, kto je život sám o sebe a kto prišiel na tento svet presne kvôli tomu, aby sme mohli žiť život v plnosti. Tak už je len na vás, či otvoríte.